Ľudia, dneska si zahráme Grow Garden. Toto bude taký rýchlo pomalý diel, lebo toto bude vlastne farmársky diel, lebo mám trošku viacej semienok. Takže tak. Začneme asi od prvých. Takže prvé je toto. Robí sa mi teraz med, ale tak zatiaľ to zasadím. Takže Moon Melon. Moon Melony vždycky zasadíme tuto. Bum. Bam. Bam. Dobre. Mint. Mint zasadíme ku mintom, to je jasné. Nightshade. To zasadíme, čo ja viem, aj tu. Toto kvety aj tak pozbieram. Krvavý banán. Môžeme aj tu zasadiť, podľa mňa. Dobre. Nekrotín máme. Bračie ovocie. Máme rúžu. A papriky zasadíme. Nekrotín to bude taký pekný strom, takže to ide dopredu. No, menšie mango mi tu vyrastlo, ak vidíte. Ak si ho nevšimne, tak nech napíše do komentu, že som si to nevšimol. Nekrotín. To bude strom, takže to ide dopredu. Môžeme ho dať na to, aby bol vidno aspoň. Kupičkám ich dáme. Bračie ovocie. To pôjde dozadu. To pôjde tuto. Joj. Zasanca! Dobre. Všetky tri máme na jednom mieste. Je rúža. Rúže máme tu. Takže rúža. Musíme si trošku pozbierať, bo tu není miesto. Tak budem zasadili, nevadí. No a ešte tie papriky. Počkej, tu mám mushroom, tu mám foxglowky také. Tu mám mango. Dobre, mushroomky pôjde nakoniec, foxglow. Toto si dám ako foxglowu. Rád by som, ale asi nie. Takže. Bre. Pracuj. Dobre, jeden foxglow, druhý. Mango. Mango ide ku mangu. To veľké mango je super. A neviem prečo, tá mačka to ani nelahla, ani nič. A mám to tu. Rád by som, že toto zobral, akože. Lebo mi toto akože trošku aj vadí. No, halleluja. Pozbierame, aby sme mali také miesto. Jedna paprika, druhá paprika. Dobre, teraz asi zasadíme píčky s kaktusmi. To je jedno jablko, môžeme tiež. To už je všetko vlastne, iba toto zasadím. To je čo? Je to ten krvavý banán. Dobre, pičky ide ku pičkám. Jedna, 2, 3. Jablko mám tu vzadu. Dobre, bla bla bla. Zasadíme. Jak tu si to neviem, kde chcem štúriť, ale to nevadí. No pozri, tuto vzadu mám toľko miesta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre. Teraz to je maximum, no hurá. Dobre. Všetko asi naspamujem iba tu. Tak. Dobre. Chcem vidieť to ten nekrotín, takže ten si polejeme. Takže nemám polievak. Takže
Nekratín polejeme. Počkej, tu ho mám, kde ho mám ten nekratín? Tuto, nie? Niekde. Začni rásť. Ja ťa musím vidieť, kde si. Tu si. To je taká maličké. Keď bude maličké, dám to ku paprikám. Teraz to je. Tak to nese rásť. No dobre. Teraz to premiesním, bo je to maličké. Kde mám to vilto? Tuto. Je to taký krásny maličký stromček. Dobre, každý ho uvidí. Takže toto bolo to zahradkárske video, čo som chcel natočiť. Takže môžeme si jedno viac z listu. A zatiaľ si urobím ten med. A počkáme až tých 18 minút. A keď to bude, tak napíšem. Bum. Poslednú. Bum. Dobre. Tak sa potom uvidíme, akože